má strecha odolať mrazu, musí mať čo najmenšiu nasiakavosť. Inak voda v jej tele sa pri mínusových teplotách rozpína a poškodzuje škrydlo. Na teste nasiakavosti si ukážeme rozdiely medzi bežnou pálenou škrydlou a bramakom. Obe krytiny sa vložia na 24 hodín do sušiacej komory s teplotou 105 stupňov Celzia. Následne sa odmeria ich hmotnosť. Potom ich ponoríme na 48 hodín do vodného kúpeľa a znovu odvážime. Rozdiel v hmotnostiach je spôsobená nasiakavosťou škrydiel, koľko vlhkosti absorbovali do svojho tela. Ak zvažujete kúpu strešnej krytiny, pálenej strešnej krytiny, tak treba počítať, že tá nasiakavosť môže byť až dvojnásobná.